Priestory Holíckeho centra voľného času patrili vo štvrtok 25. apríla mladým fotografom, ktorí sa aj tento rok zúčastnili žiackej fotografickej súťaže. Fotografická súťaž mala tému Svet okolo mňa, takže aby podnietila vlastne deti všímať si veci a prostredie okolo seba. Do súťaže sa prihlásilo 26 fotografov so 78 prácami. V tejto súťaži sa objavili rôznorodé fotografie, takže či už to bol detail alebo priestor, kde deti bývajú, žijú, príroda. Veľa sa objavovala teda príroda, ale bolo tam aj fotografie z ich prírodzeného prostredia, domáci maznačikovia, takže takéto všeobecné fotografie. Riaditeľka Centra voľného času Zdenka Cintulová na úvod poďakovala všetkým autorom fotografií. Ocenila aj ich snahu a kreativitu pri vytváraní obrázkov či všímaní si dôležitých detailov. Zároveň pozbudila súťažiacich, aby vo fotografovaní aj naďalej pokračovali. Všetky fotografické diela hodnotila odborná porota, ktorá v troch kategóriách ocenila autorov najlepších snímok. V prvej kategórii 8 až 11 ročných si diplomy a vecné dárčeky odniesli Vanessa Jankovičová, Andrej Sokol a Jakub Jánoší. Medzi 12 až 15 ročnými bola ocenená opäť trojica žiakov: Terézia Šeniklová, Terézia Tomčíková a Sofia Martináková. Z kategórie stredoškolákov poslali do súťaže fotografie len dvaja študenti. Ocenený bol Holíčan Andrej Koč. Udelená bola aj cena poroty pre žiačku špeciálnej základnej školy Denisu Havlíčkovú. Ocenení autori si mohli vo svojich diplomoch nájsť zvešenú svoju víťaznú fotografiu. Ostatní zúčastnení žiaci neodišli na prázdno a dostali taktiež malú pozornosť. Všetky fotografie zo súťaže môžete nájsť vo vestibule budovy Centra voľného času. Počas leta budú tieto obrázky krášliť aj vonkajšie okolie vďaka tradičnej výstave na plote. Zostáva už len dúfať, že mladí fotografi sa budú aj ďalej realizovať, a možno o nich budeme ešte v budúcnosti počuť.